Čaute, tak po týždni som opäť v lese a vy so mnou a môžete sa pozrieť, že čo sa mi hneď podarilo nájsť. Takýto hrabový. Ja ho beriem a dúfam, že tak tu bude to pokračovať ďalej. Ešte som len vošiel do lesa a hneď tu bol. Tak očakávam dnes viac nálezov ako naposledy. Poďme na to. Tak pozrite na tú nádhernú rodinku. Traja na jednej kope. Sa to začína podobať na neresisko. Ale tam ich musí byť aspoň 5. Tak prvý je zdravý. Aj druhý a predpokladám, že takisto na to bude aj ten tretí. Je to tak. Tento chce ešte trochu očistiť. By som tam nehal zbytočne špinu v košíku. A môžeme ísť ďalej. Ako som našiel takýto malý, tak hneď som našiel aj nejaký ten ožratý. Ale tak nožka bude dobrá. A tu už je nejaký taký krajší kúsok. Takže parádne sa to rozbieha. Dúfam, že nebude chrobačný teda. Da červivý. Kto by nerozumel, čo znamená chrobačný. Nádherný, čistý. Dneska mám šťastie na nich asi. Pretože všetky, čo som našiel, boli úplne v pohode. Za seba sám. Ja som zvyknutý, že tieto kozaky hrabové rastú proste v húfoch. Že ich tam proste tak po 5-6. A my keď sme v lese, tak hovoríme, že keď nájdeme tak proste veľa, že je to neresisko, to aby ste chápali, že čo to znamená, čo som predtým spomínal. Aby ostatní nevedeli, že proste tam sme našli veľa a proste prídu dvaja na jednu kopu a to tam rýchlo vyzbierajú. Trochu starší, ale to nevadí. Už ma napadli slimáky. Ale zdravá nôžka, pohode. Tak na tieto trebalo prísť trochu skôr, ale aj tak dobre. Trochu ich doradili slimáky, ale teraz ich doradím ja nožom. Zatiaľ sú tu 3, viac nevidím. Nožka je dosť chytená. Ale hore už je celkom v pohode pri hlavke. Takže verím, že sa z toho niečo vyreže a tu už je v pohode odstraniť slimáky. No, aspoň trochu z hlavky ostalo. Mravec na mňa útočí. Nechci si dať svoje hryby asi. Tento je tiež v pohode. Pozriem nožku, pretože sa mi zlomila. Tá je dobrá. Takže predpokladám, že aj ten dvišok bude v pohode. Vyzerá to, že áno. Takéto ojedené kozaky. Brezové alebo topoľové. To je mravenisko, čo? Týchto teda musí byť. Našiel som nejaké menšie kusy. Zoberiem tieto dve iba. Je tu aj nejaký tretí niekde. Už som ho zatuje. Ale toho neberiem. Ten už fakt veľmi malý. Originál na zavaranie. Ten je v poriadku. Obe sú zdravé. Tak ako môžete vidieť, už sú naše prvé bedle. Tie však nebudem brať, pretože nemám na nich zvlášť košík, aby sa mi popučili. Keď chcete vedieť, či bedľa je jedla, tak zo spodu má prstenec a keď má ten prstenec, tak tedy je pohode. A väčšinou sa zbierajú iba tie hlavky. Ako natáčam tie bedle, niečo som si všimol, že tam hore rastie.
Vyzerá, že je to niečo. Áno, je to dobrý hríb. Je trochu starší, ale dúfam, že bude zdravý. Výborne, nožka môže ísť na sušenie. A hlavka pôjde na praženicu. Tu takéto dve malé. A tam je väčší. Najprv odkrojíme tieto malé. V pohode. Obe zdravé, super. Vyzerá, že som fakt vystihol dobu, kedy treba prísť do lesa. Aj nebolo tu dnes veľa ľudí. Keď sme prišli, malo aut bolo na parkovisku, takže sa teším, že dnes bude plný košík, ale tak nehovor hop, dokedy nemáš plný košík. A tu vidíte hneď ďalšie malé. A už samozrejme vidím ďalšie. Toto je tá pravá hubačka na kozaky hrabové. Proste stále za radom nachádzate ďalšie a ďalšie. Tak sa mi to páči nejako. Doteraz som stále musel chodiť veľa po lese, aby som našiel aspoň jeden. Výborne zdravý. Aj tento je zdravý. Super. Ešte to tu obhľadnem. A ešte jednu takú radu vám dám, že najlepšie sa chodí na hryby, keď popršalo. Listy sú usadnuté a krásne vidíte všetky aj tie menšie hryby. Tak už vychádzam z mladiny do hrubšieho lesa a hneď som našiel hrabčáky. Pekné kúsky. Tuto na slnku sú viac červivé ako tam v tieni, v tej mladine. Ale stále do polovičky sú dobré, takže je to pohoda. Našiel som veľký hrabový. Idem pozrieť, či je ešte dobrý. A v dobrej kondícii. Aj nožku má zdravú. Výborne. Na to, že takýto veľký kus a zdravý, je to vzácnosť, fakt. Asi preto sú celkom zdravé, aj keď sú veľké, lebo nebolo nejaká horúčava. A to im prospieva. Keď je teplo, tak tedy hneď rýchlo napadnú červy. Tak mám tohto ročný prvý nález kuriatka. Neviem, ako sa to správne volá, proste to tak voláme. Keď niekto vie odborný názov, napíšte do komentáru. Tak toto vyzerá. A bohužiaľ asi bude červivé. Pretože bodky má až z hora z hlavky, ale tak idem na to pozrieť. Toto menšie je v poriadku. Tak dve z troch sú celkom v pohode. Viac kuriatok nevidím. A takto rastlo divne úplne v kríkoch. Väčšinou som ich nachádzal inde, ale tam, kde som ich nachádzal minulý rok, trochu nie sú. Divné. Možno ešte len pôjdu. Tak po dlhšej dobe konečne nález. Dokonca 3. Kozáky hrabové opäť. Tu je ďalší. Zaujímavé, ako niektoré sú takéto svetlé, niektoré sú tmavšie. Kde je ešte? Tu je. Je to asi podľa toho, akom prostredí rastú. Ďalší nález hrabového. Hneď vedľa som videl ešte ďalší. Super, ten je zdravý.
tu. Pripni, rastie. Ups, trochu som mu amputoval hlavu. Čo už? Hlavku nám teda do košíka. Nožka je zdravá. Tu máte prebežný stav. A ako pozerám prebežný stav, našiel som tu ďalší. Tu je takýto mini, tento neberiem, ale tento väčší už vezmem. Opa. Pozrite sa na jeho nádherný. Tak na druhej strane potoka vidím taký dubák, že taký som už dlho nenašiel. Opatrne po kameňoch, nezabiť sa a nenamočiť najlepšie. Tu sa na ňu môžete pozrieť. A hneď ďalej vidím nejaký menší dubák. Aj ten je pekný. Nádherný. Keď si môžete všimnúť, že akurát ste úplne malý dubák. Ten si necháme na budúce, prídem pozrieť, či to bude tiež. Tak si ho odtrhneme. A ideme po ten druhý. Nakoniec je väčšie, ako sa zdalo. A idem ich očistiť. Bohužiaľ, je červivý. No. Už vyzerá dobrý. Zvyšok hlavka bude určite v poriadku. A tento menší. Ten vyzerá byť úplne zdravý. Nie. Tiež bol trochu červivý, ale zvyšok je v poriadku. Dám ho do košíka a idem na ďalšie dubáky. Ďalší hrabový. A aj pekný kus. A dokonca aj prekvapivo zdravý. Nádhera. Ďalší pekný kusok hrabového. Len držte prsty, že by bol zdravý. Ten už trochu má vyschnutú nožku, ale je zdravý. Asi ste dobre držali prsty. A tam dole po cestičke. Po tejto lesnej, nejakej divočatke, vidíte? Tam je úplne vzadu ďalší obrovský. Ten už neviem, či bude zdravý, uvidíme. Dokonca tu nie je sám. Pozrite sa, tu hore sú ďalšie tri. Tak vezmem aj tie tri. Aj tento veľký, uvidíme, čo bude dobrý. Tak pozrite dokonca ešte, na ktorý som našiel ďalší. Ešte to tu treba popozerať lepšie.
Tak, asi neveríte, čo som našiel. Ale pozrite sa na tie všetky hríby. Rýchlo si to prebehneme. Tu je takýto starší. Tu bol 4. Ďalší. Proste na každom kroku sú proste. Vidíte to? To je to práve neresisko. Tu musíte zavolať kamarátov a rýchlo to vysekať. Teda keď niekto s vami v lese je nádherný. Sú tu všelijaké aj staršie, aj mladšie. Kopa hríbov. Verím, že tu nasekám plný košík. No, idem to vyzbierať a hádam aj tu vyššie nejaké budú. Tu vylamem celú nožku, asi bude trochu červivá. Ups. No. Holka bude v pohode, si myslím. Tento bol napríklad mladý a celkom chrobačný. Červy ho už napadli. Tento takisto. Inak ak sa vám video páči, nezabudnite dať like. Vám video pripomínam, pretože ja osobne veľakrát sa mi nejaké video páči a ja na to zabudnem. Tak ďakujem za podporu a aj za každý odber. Tam vlastne niekto buď behá, alebo to je nejaký divočak. Dúfam, že to je iba človek, teda hubár. Tento už je na tom lepšie. Vyzerá, že hlavka bude dobrá. Ale tie mladé by mohli byť, hádam, úplne zdravé. Tak nie. Treba proste vystihnúť to obdobie, keď sú čerstvo narastené a vtedy ich prizbierať, keď chcete mať všetky úplne zdravé. Výborné, tieto dve boli zdravé. No, holka bude dobrá. Tu je veľa takýchto mladších. Dúfam, že budú aspoň do polovice všetky dobré. Nejaké muchy tam sú, tak ich odfukujem. Nechcem ich dať do košíka k ostatným hríbom. Pozrite, koľko ich tu je. Proste hoci kam pôjdem, tam sú. Tu sú tak aj zoschnuté, tie nebudem zbierať. Ale tie menšie pozbieram. Parádne miesto naozaj. Ja som o tomto mieste vedel už dlhšie. Stále som tu chodil pozerať a až teraz som vystihol tú dobu, že tu sú. No konečne nejaký zdravý. Aj tento, prekvapivo. Výborne, všetky sú zdravé na tomto mieste. To je tak trochu viac do lesa. Tak tu možno tak nepeklo slnko, tak tu sa im darilo a neprišli tu červy na nich. Všetky zdravé naozaj. Tento tu už nejakú dobu je, trochu obschol, aj vidno, že nejaké červy ho už napadli.
A hálka bude určite dobrá. Ujedený, ale stále dobrý. Aj tam v lese proste sú strašne veľa, ale ja idem naspäť tam, kde som vám ukazoval na začiatku, kde som to točil. Keď nájdem tam plný košík, tak sa vrátim po tom, čo som videl tam ďalej. Ale hádam, tu nazbieram do plná a idem aj domov. Nádherný. Zdravé. No, mám tu takýto krásny kúsok. Pomerne veľký. Nožka je zdravá. Musím pozrieť na hlavku. Hlavku tu budem musieť nechať. Ale nožku vezmem. Niekto si myslí, že červy vedia napadnúť hryb len od spodu. Že proste keď je nožka dobrá, tak hlavka musí byť automaticky v poriadku, a nie je to pravda. Niekedy môžu napadnúť rovno hlavku a nožka nemusí byť ani hnutá. To len aby ste vedeli. Zaostri. Tak nič. O chvíľu mám plný košík, ako môžete vidieť. Ešte to dozbieravam. Že sa tam mestí trochu. Trnožka sa zdala v poriadku, ale nakoniec sa z toho vyklilo ich samé červy. Ale ten menší je dobrý. Celý. Neviem, či ste si všimli tie malé hmyzy, čo tam behajú po tých hlavkách. No tak radšej to odfukujem, ako som upravil. Tak ten je super. Skontrolujem, či fakt je zdravý. Je. Na jednom mieste 5. Tak to by mali raz stále. Paráda, čo? Tak všetky pred chvíľou boli nožky do polky robačné, alebo skoro celé až po hlavku. To je, čo som vám ukazoval, až som tam našiel ďalšie dve. Som však už netočil. Samozrejme, sezóna už je v plnom prúde, ako si môžete všimnúť. Aj ľudí som videl nejakých, čo boli vyššie v lese, našli dosť dubákov, čo išli naspäť už. Takže určite nesete doma a vybehnete do lesa, už sa to oplatí. Už určite niečo nájdete. Dnes je teda 24. júna. To video vydám asi až niekedy ďalší týždeň. Takže teď už budú určite v plnom prúde. Budú všetky nejaké väčšie. Môžete vidieť si tak, ako spadnutý dubák. Škoda ho.
škoda, že som ho nenašiel na minulej hubačke, vtedy bol určite jedlý. No, možno bol aj tak červivý, ale aspoň by sme ho mali do videa minule. Ale tu vidím nejaký hrabový, aspoň dačo. Ma dobre zaviedol ten dubák. Samozrejme v pohode. Ešte nejaké posledné hrabčaky som našiel. Video už bude pomaly končiť. Už pomaly odchádzam z lesa, čiže sa blížime ku koncu videa. Teda, možno ešte nejaké to nájdem, takže nehovorím, že už je úplne koniec. Všetky sú tiež zdravé. Pekne na machu sa mi podarilo nájsť. Podarilo sa mi nájsť pekný mladý dubák, ako môžete vidieť. Si ho ukážeme bližšie. Nádherný. No som zvedavý, či takýto mladý kusok bude tiež červivý. Nie, vyzerá, že je zdravý. No dubák je zdravý, čiže super. Do košíka s ním. Nejak ho tu už len uložiť, aby nevypadol. Tak. Takže to by bolo aj pre dnešnú hubačku všetko. Odložíme nožík. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, budem za to veľmi rád. A v popisku máte aj môj Instagram, vždy keď chodím na hryby, tak presne v ten deň dávam fotky aj nejaké videá z hrybov, takže budete vedieť presne, kedy som bol na tie hryby. A blížime sa k 500 odoberateľom na YouTube. A keď bude 1000 odoberateľov, tak bude súťaž aj pre hubarov, aj pre rybarov. Takže kto nemá odber, dajte odber, ďakujem a potom bude súťaž. Samozrejme bude vyhlásenie, bude o tom z váš video, takže uvidíte, o čo ide a o aké ceny. Tak nech sa vám v lese darí, nech tiež nájdete minimálne toľko hrybov ako ja. A ja sa s vami učím, majte sa, čaute.